Peters Gudlevský ako druhá brankárska voľba. Ostal na striedačke. Odštartoval nám zápas medzi Poľskom a Lotyšskom. Kubu Kristiel Michalský, ktorý to vyskúšal strelou pomedzi nohy cúvajúceho Komulsa. A následné nastrelenie pred bránkou. Poľsko vedie 1-0. Hoci sa o ten puk ešte chvíľočku bojovalo, ale jeden z dvojce hlavných rozhodcov ukazuje jednoznačne smerom do bránky. Prvým prekonaným mužom v rámci dnešného stretnutia Elvis Merzlikins. No, tam tí dvaja hráči pred... No a bol tam kontakt podľa všetkého s brániacim lotyšským hráčom. Potom jednoznačný a drejný. Veľmi pomaličky sa Indrašisovi spoluhráči presúvali pred bránku. Napriek tomu dokázal pás vymyslieť aj so zakončením, aj s následnou dorážkou. Ale prileteli tam ďalší poľskí hráči, ktorí dokázali puk získať. Opäť sa to odráža pred lotyšským brankárom a Poliaci po druhý raz v dnešnom zápase vyhrávajú. Zostalo do brány, uvidíme presne ako teraz v opakovom zábere. Párkrát sa tam od niekoho odrazilo, teraz uvidíme presne od koho. Čo sa týka herného prejavu predstavku je úplne veľmi zlé. Daugavíš. Daugavíš prihrába Adolfsovi a vo vlastnom oslabení sa dostalo Lotyšsko do prečíslenia. Situácia aj s finálnou prihrávkou od Kasparsa Daugavíša. Výborná práca Jaksa, ktorý išiel do brána. No, lebo vedomý signál po buli, ktorý si Poliaci nepostrážili. Teraz ale môžu ísť vo štvorici vpred proti trom brániacim lotyšským hráčom a streľujú gól na 3-2. Poľsko opäť vyhráva. Nebude z toho obrat lotyšského týmu, ale návrat do vedenia a pokračujeme ďalej vo formovaní dnešnej senzácie. Tak zase musím povedať, teraz tento gól bol dosť čistá jasná. Lotyši preberali opratný zápas do svojich rúk a išli do tej brány a tu to môžeme vidieť. Strada puku, zbytočná strada puku lotyšského mužstva v útočnej fáze. A trošičku šťastnej. Zmena verdiktu, Lotyšsko vyrovnáva na 3-3. Tretice prišlo ešte zakončenie. Po puku sa načaloval aj Richard Bukarc. Ďalšia pokračujúca príležitosť. V priebehu 15 sekúnd mali Lotyši 3 vyložené tutovky. No a Richard Bukarc. Ale aj Poliaci samozrejme vedia, o čo hrajú. A vedia, že to nie je úplne nedosiahnuteľná meta. Streli dnes gól. Strieľajú gól na 4-4. A pokračujeme ďalej. Jeho autorom je Mateusz Bryk. Tak teraz som prihoval a priznám, že ja som už poľský gól nečakal. A klobu dole pred Poliakmi tým pádom, že sa nezložili. A... Zrejme autorom tohto gólu. 3 minúty a 36 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Bolo to duši, že obutišky s nohami. Čerkal sa, dostal k jeho nastreleniu. Následne zila o pokus. Mariusz je položený na zemi a Lotyši dokázali puk doraziť do bránky, ale gól platiť nebude. Toto nedovolený zákrok nebol, napriek tomu, že sa ťažšie dýhal do zeme Bartosz Praško. Naudenie za poľskú bránku a končí nám riadna hracia doba súboja medzi Poľskom a Lotyšskom, ktoré bude pokračovať. Teraz Daugavíš zostal číhať pred bránkou, ale puk ho nenašiel. Daugavíš, Abos, Rodrigo Abos, naservíroval to Kasparsovi Daugavíšovi a kapitán lotyšského týmu rozhoduje o tom, že až taká veľká senzácia v podobe lotyšskej prehry sa dnes konať nebude. Určite, áno, presne potvrdil, ako náhle Lotyši získajú puk, po formáte 3-3 budú jednoznačne lepší a samozrejme mali aj o Poliaci dali žrčku, to na to nič nemení, ale jednoducho. Mimoriadne zaujímavý a mimoriadne dramatický duel, ktorý sme mali možnosť vidieť. No a Poliaci naozaj v ňom ukázali veľa pozitívneho. Zverenci Roberta Kalabera, ktorý je jediným slovenským hlavným